A zrazu jeb ho tam. Úzko, nepokoj. Myšlienky, ktoré sa nedajú vypnúť. Poznáš ten scenár? Celý deň nejako funguješ. Práca, škola, povinnosti, pičovinky. Možno stres, ale dá sa. A potom príde večer, ľahneš si, ticho, pokoj. A zrazu jeb ho tam. Úzkosť, nepokoj. Myšlienky, ktoré sa nedajú vypnúť. A ty si hovoríš, no a prečo do piče práve teraz? Prečo celý deň OK a večer toto? Dobrá správa. Nie je to náhoda. Cez deň má tvoja hlava robotu. Riešiš veci, komunikuješ, ideš na autopilota, ale večer všetko sa spomalí. A keď sa spomalí vonkajší svet, pozornosť ide dovnútra a úzkosť miluje, keď má priestor. Nie preto, že by bol večer nebezpečný, ale preto, že konečne počuješ svoje myšlienky. Druhá vec je únava. Cez deň ideš na plné obrátky, tlačíš, funguješ, ignoruješ signály tela. Večer si konečne vypnutý jak po jebačke. A unavený mozog je strašne zlý v logike. Keď si unavený, každá myšlienka znie dramatickejšie. Každý pocit vyzerá vážnejší. Mozog si povie, toto sa mi nezdá. A telo ide, OK, poplach. A zrazu máš pocit, že sa niečo pokazilo. Ale v skutočnosti sa nepokazilo nič. Len nervový systém, ktorý bol celý deň napnutý, konečne pustil brzdy. A keď pustíš brzdy, všetko, čo si držal, vyjde von. Úzkosť večer často nie je nová úzkosť. Je to tá istá, ktorú si cez deň len držal pod kontrolou. A teraz najdôležitejšie. To, že máš úzkosť večer, neznamená, že sa zhoršuješ. Neznamená to, že si späť na začiatku. Neznamená to, že sa niečo pokazilo. Znamená to, že tvoje telo konečne spomaľuje. A keď spomaľuješ, veci sa ozvú. Úzkosť večer je často signál. Už je toho dosť, kurva. Nie je to nepriateľ. Je to správa. Takže keď to príde, nesnaž sa s tým bojovať. Skôr si povedz. Jebem na to. Som unavený. Moje telo sa snaží len vypnúť. Spomal dých. Lahni si do postele. Neutekaj pred pocitom. A pripomeň si. Toto je len stav. Nie hrozba. Nie realita. A prejde to. Nie hneď. Ale prejde. Si v pohode. Fakt.